Halloween event prišiel aj na Expand. Pridali sme jedného obrovského bossa, ktorého my ako hráči budeme mať cieľ zabiť. Event bude prebiehať od 27. až po 2. novembra. Použite komand /Disasters Event, ak chcete viacej informácií. Bossa spamujeme tak, keď skombinujeme tieto 4 itemy. Cursed Flash je prvý item, ktorý budete potrebovať. Získate ho tak, keď zabijete tohto tu pána. On je ten najľahší z tej štvorky, ako vidíte. Dokážem ho aj rukou zabiť. Keď ho zabijete a padne vám tento tu Rotten Flash, tak máte prvý item zo 4. Ďalší boss je Vampire. Tento tu už je trošku ťažší než tí ostatní, ale ako vidíte, tak stále ho dáte aj bez armoru. Keď ho zabijete a padne vám tento tu Ghastir, tak máte ďalší item. Predposledný mob je Psycho Killer, na ktorého si už budete musieť získať aspoň nejaký armor. Tento tu je už fakt že silný. Keď ho zabijete a padne vám tento tu Sugarcane, a padne vám tento Sugar, tak to je znamenie, že už sa blížite ku koncu. A posledný mob je tento tu Scarecrow. Toto je ten najsilnejší mob, akého tu dokážete nájsť, ak nerátame samozrejme bossa. Dávajte si pozor, lebo na tohto cápka budete potrebovať aj nejaké totemy. Lebo jeho výbuštinami, ktoré on hádže, vás dokáže dať na jeden hit. Samozrejme, ak sa vám ho podarí zabiť a padne vám táto tu pumpkin, tak to znamená, že už máte všetko. Teraz vám len chýba to dať do craftingu a získate Trick or Treat basket. Potom to už iba položíte a spawne sa boss.